Pozdravujem vás, čaute, čaute, všetci moji, čo ma sledujete. Domov pozdravujem moje lasočky a všetkých, čo ma majú radi. Dlho som nebolo baš času, ale dneska som sa rozhodol, že pôjdem. Respektíve dohoda už bola, ale už to bolo tak na malé, že či ráno, lebo také všelijaké to bolo. Ale prišiel som, prešiel som, mal som jedného, toho vám ukážem hneď. Toho som našiel, tu je v košičku. Krásny, pekný, zdravúčky. No a už taká cesta, že ideme a nakoniec pozrite sa pri pňačiku. Masaker. Veľké to je. Uvidíme, čo z toho bude. No a vyzerá dobre. Nevyzerá až tak zle. Porežeme, očistíme. Uvidíme. Takže vám prajem pekný zvyšok nedele. Majte sa, držte sa. Ďakujem, že ma sledujete. Čauky, čauky. Krásny je. Krásny.